čo máte robiť? No predsa posluchnúť svoju pevnú volu. Veď chcete byť pekné v lete, mať pekné body. A moja taká najjednoduchšia rada, čo ja využívam, tak sú oriešky v kombinácii so sušeným ovocím. Takže vyskúšajte takúto záchranu brzdu voči sladkému. Milé dievčence, nezabudnite, ak chcete mať pekné sexy postavičky do plaviek, dôležitá je strava, ktorá tvorí 75% úspechu a cvičenie 25%. No a samozrejme, cvičenie 3-5 krát do týždňa kardio a aj posilňovanie, pretože chcete mať nielen štíhle, ale aj pekné, pevné postavy a svalový tónus. Takže poďte spolu s fitšekrom na super stehna, zadok, ramena, chrbát.